Čaute všetci, vítajte u ďalšieho videa. A dneska hráme Airport Tycoon. A dneska budeme vlastniť svoju vlastnú aerolinku. No, môžeme začať rovno. Takže prvá vec je tu za Start Working. Yes. Za to som youtuber. No, chápete. Dneska mám dobrú náladičku. To je najlepšie, čo môžete v živote mať. Dobrú náladičku. No makajte, madam. Toto pracuje na recepcii, reálne. Potom prepáčte za mikrolagy, čo bol v minulom videu, a asi aj v tomto. Nemám najvýkonnejší telefón na to. A kebyže už musím zistiť, či budem môcť natáčať na tom PlayStation, či sa to dá. Inak by som natáčal nejaké hry. A tak no. No, budeme mať na ďalšiu vec, ktorá stojí 750. Takže to môžeme kúpiť. Máme 1000. Teraz to bude rýchlejšie, bude to dávať viac. No, to je dobré. No. Už. Poď upgradeniť to. No. No, už to budeme teda mať. Budeme sa poslúchať. Zatiaľ tento Tycoon vyzerá veľmi dosť dobre. Vyzerá ako každý druhý Tycoon, ale o tom sa nebudeme rozprávať. Všetky Tycoony sú jak na jedno kopyto. Ale ja neviem, lebo ja budem z každých Tycoonov, že urobím jedno videjko a nebudem robiť sériu. Keď bude nejaký dobrý Tycoon, budem robiť sériu. Ale keď nebude, nehovorím, že tie, čo boli predtým, boli zlé, ale proste neviem. Takže séria sa volá Roblox 3, teda toto bude Roblox 4. Dajte odber, like a zdieľajte. A dávajte mi odoberateľov. Ja chcem do tohto konca roka, nie ďalšieho, dať 30 odoberateľov. Takže kebyže mi to splníte, budem vám čo najviac dlžný. Za 2000, ja nemám 2000. Tak vám budem strašne dlžný niečo. No, to je k tomu. Je to taký pre mňa vianočný darček, by sa dal povedať. No. Tu kúpime benches. A tuto sa bude zase vylepšovať. Dúfam, že budem môcť lietať aj na, akože, chápete, na lietadle. Alebo plávať na lodi. Makáme. Áno. Čo by som mohol kúpiť? Tak počkám sa na tých 4000. Napíšte do komentára nejakú hru, čo mi môžete doporučiť, alebo či chcete pokračovanie z random number generátoru. Kľudne povedzte. Môže byť kľudne séria. Rolujem zaujímavé autá neviem kde. Alebo niečo také. Proste hocičo. Povedzte mi, čo vás bude baviť, ja to natočím kľudne. No, už to ide úplne rýchlo. A dostávam strašne veľa. A kebyže poznáte nejaký dobrý akože roleplay server, kde sa reálne roleplayuje v nejakej hre alebo niečo také, dajte mi info do komentárov. Koľko potrebujem teraz? 4500. Nezabúdajte na sľub, čo som vám dal. Dajte 30 odberateľov do konca. Ja vám natočím poďakovanie. A že vážne to so mnou dávate. A že vás moje videá bavia.
Jej, ale ako uvidím. Bol by som rád, keby že dáme tých 30. Keď nedáme, nič sa nedieje. No. Takže už máme 5000, takže kúpime ďalší dropper. A už by sme mohli zabárať. Ideme zabárať peniaze? Nie, ideme zarábať peniaze, nie zabárať. Takže kúpime teraz za 7500. Áno. A povedzte mi ešte, jaký program na mobile ste používali alebo používate na natáčanie videí, a keď s niekým voláte. Reálne, by to bolo dosť potrebné. Lebo sa natáčať videa není zlé, ale chápete. No. Mohli by sme ju zarobiť teda. No. Po nejakej chvíľke sme konečne zarobili a kúpili sme to. No, teraz musíme zase čakať. V tomto videu bude dosť ostrihané. A každý tycoon natáčam 20 minút a budem mať 10 alebo 15. No. Ideme teraz kúpovať nejaké tie steny, len trochu ešte viac zarobíme. A vlastne vonku je ešte niečo. Tak to kúpim. No, už to nevyzerá ako letisko. Ešte teda. 7500. 2500. No. Kľudne by som natáčal sériu Weekend s Bibixom, takže by som cez víkend natáčil video, nejakú reakciu. Nechcem byť úplne reakcia, aby sa do mňa púšťali, pretože reakcia sú jak oni, megalodon medzi malými rybami, ktorí sú tie obete ich, ale keď už, tak by som napríklad reagoval na mojich podobne začínajúcich oných. Ale neviem. Kľudne povedzte. A tuto kúpime nejaké steny a nejakú fontánu. Dobre. No. Už by sme mohli konečne to zarobiť, lebo to je zatiaľ také... Je to taký pohodový oný tycoon. Ale mohol by som robiť challenge, že plním fanúšikovské úlohy. Takže PFU. Takže napíšte pod toto video nejaké oné a ja ich splním. Takže tak no. No, toto už asi by sme mohli kúpiť. Let do Budapešte za 5 hodín. Čo? Reálne začal pršať. Aha. A to je 5000, to nič. Máme 9000. Jaj. No, už máme ďalšie. Fúha, tak tu máme ešte dosť dlho. To tu budeme dosť dlho. Jej, tu si budeš jahať, tak to je dosť veľký tycoon. Tak, ideme späť. A ideme pokračovať. Máme tu 15 000, no tak to sa to zaplatilo. A nič si nekúpim, no. To je také.
dneska chcem dorobiť aspoň túto miestnosť. Joj, to čo? Aha, nejaká čaja. Aha, to je chlapec. Tak sorry, brácho. Čo máš na mikine? Posolstvo. Security kameras, pretože to tam máme nejakú security room, že? To si tak nejak. Môžeme kúpiť glazbu. A budeme už musieť len kúpiť dropera. Máme to? Dobre. To budeme musieť len čakať ďalšiu chvíľku a máme to. Dobre. Takže pre vás chvíľka. Pre mňa asi také 2 minúty. Alebo 3. Možno 2,5. A už máme 20 000. A ideme kúpiť poslednú vec v miestnosti. Bum. Toto nie. To je taký fail. Tak ešte 15 000. Ja som tak vedel, že sa niečo pokazí. Tak makáme. Poď 5 000, 10 000. No už máme 7 000. Potrebujeme 15. 10 000, no. Ešte 5 000. Za 4300. Už len 1000. Nie, 1500. A teraz, aby to nebol fail, by sme to mali mať. Máme to! Super! A nakoniec vám ďakujem, že ste pozerali. Dúfam, že ste pozerali. Silne dúfam, že ste pozerali. A majte sa. Čaute.